Alexander Isak, hráč, ktorého mnohí volajú švédsky Ibrahimovič. V Newcastle ukázal, že je zabijak pred bránou. A teraz prichádza otázka. Dokáže práve on priniesť Liverpool späť na vrchol Premier League a vybojovať ďalší titul? Isak, 24-ročný švédsky útočník, má všetko, čo si moderný striker žiada. Rýchlosť, techniku a chladnokrvnosť pred bránkou. V Newcastle sa stal kľúčovým hráčom, a to aj napriek častým zraneniam. V minulej sezóne nastrieľal viac než 20 gólov vo všetkých súťažiach. Je to útočník, ktorý vie nielen zakončovať, ale aj ťahať loptu z hĺbky a vytvárať šance spoluhráčom. Liverpool pod Arne Slotom bude hľadať rovnováhu medzi dynamickým pressingom a kontrolou hry. A práve tu by Isak mohol byť rozdielovým faktorom. Na rozdiel od Darwina Núñeza je technicky čistejší, lepšie pracuje v kombinácii a dokáže uvoľniť aj proti hlboko bráňacím súperom. Predstavte si ho v trojici so Salahom a Gakpom. Flexibilita, dravosť a schopnosť premieňať aj polovičné šance. Otázka však neznie len, či je Isak dosť dobrý, ale či je Liverpool ako tým pripravený na titul. Minulú sezónu stratili body v kľúčových zápasoch proti menším tímom. Presne tam, kde by čistokrvný zakončovateľ mohol priniesť rozdiel. Salah už nie je najmladší. Isak by mohol byť tým posledným dielikom skladačky. Útočníkom, ktorý premení šance na góly, ktoré rozhodujú tituly. Ale nie je to také jednoduché. Najväčším problémom Alexandra Isaka sú zranenia. Otázne je, či by zvládol celý maratón sezóny Premier League. Ak sa na to pozrieme z psychologického hľadiska, tlak v Liverpoole je úplne iný než v Newcastle. Dokáže to zvládnuť? Takže vyhrá Alexander Isak Liverpoolu titul? Teoreticky to je možné. Má kvalitu, štýl a gólový inštinkt, ktorý by mohol byť rozhodujúci. Ale futbal nie je len o jednom hráčovi. Čo myslíte vy? Bude Isak tým mužom, ktorý priniesie Liverpoolu ďalšiu trofej Premier League?